prosím. Nechýba vám nič? Toto ste si zabudli na púte. Á, moja zlata, čo sme zamilovaná? Ďakujem. Prosím. Ahoj. Tak? Čo si zistil? Nezosúbelášia nás skôr ako o mesiac. Mesiac? A to je strašne dlho. Počítala som tak s 2 týždňami. Tak bola by tu jedna možnosť, ale to by sme sa museli vziať zajtra. Odvolali jeden sobáš. Zajtra? A to je sa strašne hrnie. No tak počkaj. Snáď by sme sa vzali tak či tak. No vzali by sme sa, ale vieš si predstaviť, že by som dnes večer prišla k mame, aby som jej oznámila, že zajtra sa vydávam. Dobrý. Môžem? Tak sa vezmeme tajne a postavíme tvoju mamu pred hotovú vec. To by som jej nikdy neurobila. Do smrti by mi to nezabudla. Tak po službe prídem k vám a požiadam ju o tvoju ruku. Takto s mamou sa musím porozprávať najprv ja. Musíme sa nejako rozhodnúť. Ja viem. Sorry. Ja len, že vám držím palce. To je všetko.